Na Slovensku sa chovu mačiek venujú desiatky tisíc ľudí a všetci by mali teraz bystriť pozornosť. Mačky sú totiž často nositeľmi infekčnej choroby toxoplazmózy, ktorá môže spôsobiť horúčky a únavu, no dokáže vraj zmeniť aj správanie nositeľa. Pozor! Ženy s toxoplazmózou vraj viac dbajú o svoj výzor, naopak muži ho zanedbávajú. Sú tiež viac uzavretí, kým dámy sa stanú spoločenskejšie. Je to vraj tým, že obe pohlavia sa rozdielne vyrovnávajú so stresom. Každopádne toxoplazmickí muži aj ženy začnú pri podnetoch, ktoré vyvolávajú strach, pociťovať sexuálne vzrušenie a nieraz pestujú aj sadomasochizmus. No, to teda sú veci. Ja neviem, sadomasochizmus to je ako, že ťažká práca v záhrade, nie? A pokiaľ ide o to, že ženy s toxoplazmozou vraj dbajú o svoj výzor, da Olinka, Aňa, dnes vyzeráte výborné. Nie si ďaleko od pravdy, vážne. Musím sa k tomu úprimne vyjadriť. Pred pár rokmi, pred cestou do Indie, sme boli aj s manželom, aj s dcerou na takom infektologickom oddelení, že čo máme si dať zaočkovať sa a tak. A tam mi ten lekár zistil a povedal mi to, že som zrejme podľa tých výsledkov v minulosti prekonala toxoplazmózu, čo mne nie je čudné, lebo ja som mačkár proste odjak živa, no tak, ale prekonala som. No, ale som si to porovnávala, že upravené, že dbáme na svoj výzor, tak ty si nemala, ale ja... Ja dbám. Ja nemusím. Že sa... Prirodzená krása boli. No, že čo ja viem, že sa rozdielne vyrovnávame so stresom a tak. No, sú tam nejaké rozdiely, ale dobre, viem sa správať, viem sa obliec, som spoločenská, to všetko sedí. Ale to sexuálne vzrušenie a ten sadomasochizmus... To som ešte nemala. Tak si hovorím, keď som raz mala toxoplazmozu, chcem aj to. Všetko chcem. Ja súhlasím. Všetko chcem. Vieš čo, niektorí muži radi mačkajú ženy. A nemajú s mačkami nič spoločné, ani ich nemajú v nejakej zvláštnej obľúbe, proste radi ich mačkajú. A nedostanú samozrejme ani toxoplazmózu kvôli tomu, ale niektoré ženy tie sú tak radi mačkané, že to chcú furt a furt a chcú, aby sa im to opakovalo. Takže potom tí muži to sexuálne vzrušenie premenia na sadomačochizmus. Rozmýšľal, kam to pôjde. Došla do cieľa. Došla. Ja si tiež myslím, že keď som to počul, že kde je problém potom? Že ako no. S tou chorobou. Mne z toho vychádza fakt, že nám toxoplazmoza evidentne prospieva. Takže moja otázka znie, kde to zoženiem? A či to majú aj vianočne zabalené, lebo darček by sa mi hodil tak, pre moju pani. Od mačiek, ale že je toxoplazma, ale že Eňa, ty sa venuješ aj psom. No. Aby si nechytila tú psoriazu. Alebo psinku pre Boha. Pokiaľ by to malo nejaké výhody, nie? Tak ja, čo? Tak ja prekonám ale všetko. Ale ja nerozumiem, prečo si horolezci, keď idú na zľadovatele štíty, berú za sebou mačky. Toto no. Mi vysvetlí. To je surové voči ním naozaj, do tej zimy. Vieš, že tam... mačky si dajú na to pánky. No, to je fakt nechutné. Ja protestujem ako milovník dobre, zviera. Dobre, no. Dobre. Ja som si pri tomto spomenul na jednu vec. V jednom takom ústave, kde sa liečia rôzne deviácie, boli na takom spoločnom posedení zoofil, so sadistom, s nekrofilom, Ježiši Kriste, s pyromaniakom a so sadomasochistom. A jak tak tam tak sedia a pozerajú sa, nudia. Tam by som chcel byť. Tak sa tak nudia, tak ten zoofil hovorí, počúvajte, mám nápad, poďme chytiť mačku. A teraz, jak to tak zaznel, tak ten vedľa neho, čo bol sadista, hovorí, a ja viem, čo s ňou. A teraz ten nekrofil hovorí, a keď, tak potom ja viem, čo s ňou. A tak sa to rozumie. A ten pyromaniak hovorí, a na konci ja. A do toho sa tak pozrú na toho sadomasochistu a ten pozerá a hovorí, mňau.